ono už existuje z roku 2024 rozhodnutie alebo stanovisko Ministerstva zahraničných vecí, ktoré hovorí o tom, že zmluva, teda dohoda medzi vládou Slovenskej republiky a kabinetom ministrov Ukrajiny nemá prednosť pred zákonmi Slovenskej republiky. Pretože je to zmluva vojenskej povahy, je to zmluva, ktorá sa na základe článku 119 ústavy týka dôležitej otázky vnútornej a zahraničnej politiky, tým pádom mala byť schvaľovaná v Národnej rade Slovenskej republiky, mala byť na konci podpísaná prezidentom a rovnako mala byť zverejnená v zbierke zákonov vo forme, ktorú ustanovuje zákon. Nič z tohto splnené nebolo a všetko sa to dialo iba na základe toho, že minister zahraničných vecí v tom čase, pán Káčer, povedal vláde, odpovedal teda na otázku ministerstva obrany, či teda ministerstvo obrany môže poslať daný materiál do zahraničia. Takže máme tu jednoznačné argumenty, máme tu jednoznačné dôkazy. My sa s týmto jednoznačne nemôžeme stotožniť, pretože naše argumenty neboli brané do úvahy.